Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom videu GK2 Official, oficiálnom kanáli Gymnázia Konštantínova 2 v Prešove. Moje meno je Erik Kožuško a som jeho spoluzakladateľom. V tomto videu nám prišiel natáčanie náš pán riaditeľ, pán Stanislav Šanta, s ktorým sa porozprávame o jeho kariére, jeho aktuálnych projektoch a jeho vízii do budúcnosti pre našu školu a pre nás ako žiakov. Pán riaditeľ, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. No, potešenie na našej strane, ďakujeme, že ste si na nás dnes našli čas. Ako som už spomínal, rád by som začal vašou kariérou. Naši budúci študenti, rovnako ako aj naši sledovatelia, sa vedia dočítať vo vašom životopise, že ste študovali aprobáciu filozofia a história, mám pravdu? Je tomu tak. Áno. Aj keď pôvodne som chcel študovať archeológiu, každopádne nastupoval som na vysokú školu v 89. roku, teda tesne pred revolúciou. A v tomto roku sa archeológia neotvárala, tak som volil práve kombináciu história a filozofia, lebo história je môj koníček. Áno, a čo vás priviedlo pôvodne k archeológii? Prečo práve archeológia? Veľa som čítal, veľa som sníval a takým môjim veľkým snom bolo, že pôjdem niekde do Egypta alebo do krajín, kde sa vlastne rodila naša história a budem objavovať niečo. Skvelé. Podarilo sa vám to potom niekedy už v budúcnosti? Už hoci nejako archeológovi? Už ostalo iba pri snoch, čiže snívať som mohol ďalej. Respektíve ja som človek, ktorý rád sníva, ktorý má rád pred sebou nejaké výzvy, nejaké vízie. Áno, o tom sa dnes ešte budeme baviť, takže to rád počujem. Teraz by som sa rád presunul k ďalšej otázke, lebo naši žiaci vedia, že už sa nezúčastňujete na vyučovaní v roli mentora, teraz sa naplno venujete vašej riaditeľskej funkcii a zaujímalo by jednak aj mňa, aj našich žiakov, že vlastne ako vyzerá váš bežný deň v práci, aké možno prekážky musíte prekonávať každým dňom. Ak dovolíte, najprv vysvetlím, prečo už v podstate neučím, aj keď ja milujem učenie. Problém bol v tom, že učil som síce iba 4 hodiny, voliteľný predmet, filozofiu vo 4. ročníku, ale stávalo sa veľmi často, že keď som prišiel na hodinu, zrazu nejaký telefonát, zrazu niekde som musel odísť. To znamená, pomerne často som chýbal, čo bolo na škodu, jednak predmetu a jednak samozrejme to nebolo vhodné ani pre študentov. Preto som sa rozhodol, aby som neukracoval študentovú výuku, radšej sa venovať naplno riadeniu školy, tak to nazvime, lebo nakoľko sa zmenila aj legislatíva, v rámci tejto legislatívy už nebolo vlastne nutné, aby riaditeľ školy zároveň na ďalšie iné povinnosti učil. Každý deň prichádzam do práce zhruba okolo 7:30, 8:00, vybavím bežnú agendu, to znamená riešim maily, poštu a aktuálne v rámci toho, čo sa vyskytne v mailoch, adekvátne reagujem na to, čo je potrebné daný deň vyriešiť. Áno, tak určite cením to, že ste chceli to najlepšie pre vašich študentov. A možno čo bola taká nejaká najväčšia výzva za posledných pár dní, týždňov, niečo také, čo ste museli riešiť, čo ste možno nečakali a čo vás tak trochu potrápilo? V podstate prichádzame do obdobia, ktoré je špecifické v tom, že jednak máme maturitné skúšky. Jednak máme prijímacie pohovory, tu sa menila legislatíva, ktorá sa mimochodom pomerne často mení vo vzťahu k prijímacím pohovorom. Pred 6 rokmi boli prijímacie pohovory na bilingválne gymnázium, teda talentové skúšky v marci. Následne to presunuli na máj a v máji boli prijímacie pohovory aj na bilingválne gymnázium, aj na klasické, aj na 8-ročné. Vrátili to v decembri späť, čo je chválihodné, aj keď to úplne nedotiahli, lebo v podstate deviatáci píšu monitor až po talentových skúškach. Čiže povedzme, deviatak je prijatý na bilingválne gymnázium, v zmysle novej platnej legislatívy je povinný sa zapísať, už nesmie ísť na inú školu, keď je zapísaný, ale následne tomu deviatakovi príde výsledok z monitoru, že vyhovoril na viac ako 90%. Ale už to nemôže využiť. Aj keď, čo sa týka prijímacích pohovorov, tak v kritériách je pravidlo, že ako náhle niekto vykoná monitor nad 90%, je automaticky prijatý. To znamená, tá legislatíva v rámci našej krajiny je niekedy špecifická, niekedy nedomyslená, niekedy sú veci šité horúcou ihlou a možno takou súčasťou našej práce je, ak už nie je to napraviť, lebo to nie často je v našich silách, tak aspoň upozorňovať na to, že
Nie vždy sú veci tak, ako by mali byť a tak, ako by mohli byť. A tým pádom sa snažíme v komunikácii s našimi nadriadenými nejakým spôsobom formovať nejakú tú legislatívu, nejaké tie nové nariadenia, tak, aby sme boli súčinní s danou dobou a s realitou. Dobre, tak budeme dúfať, že všetko sa zmení k lepšiemu a že sa budeme posúvať ďalej dopredu. Teraz by som sa rád vrátil k vašej kariére. Ako som sa aj dočítal o vašom životopise, na poste riaditeľa pôsobíte viac ako 20 rokov, čo je naozaj úctyhodný výkon. A zaujímalo by ma, čo bolo vašou motiváciou stať sa riaditeľom a v tomto poste sa udržať, lebo verím, že to nie je vždy jednoduché. Tak čo vás ženie dopredu v tomto? Je to trošku paradoxné. Z počiatku, keď som končil štúdium na Filozofickej fakulte v 94. roku, tak mojou ambíciou nebolo ani učiť. Mojou ambíciou bolo ísť niekam inám. Tak ako mnohí moji spolužiaci, ktorí sme končili Filozofickú fakultu, tak našim snom nebolo ani tak učiť, ale skôr ísť niekde do sveta, lebo práve to bolo tesne po revolúcii, otvorili sa hranice, objavili sa nové možnosti. Paradoxne, jedno ráno som sa v školskom bufete dočítal, že je vypísané výberové konanie na miesto učiteľa v 94. roku na gymnáziu Konštantínova. Tak som si povedal radšej mať niečo v hrsti, niečo zmysluplné a potom uvidíme, potom môžem snívať ďalej. No a v 94. odkedy teda som sa zúčastnil výberového konania, ktoré som úspešne absolvoval, tak som tu ako učiteľ a od roku 2000 najprv ako poverený riaditeľ, nebolo mojou ambíciou stať sa riaditeľom, to bola súhra okolností, to nazvime. V roku 2000 som bol členom rady školy. Moji predchodcovia boli zo strany nášho zriaďovateľa odvolaní postupne. No ja ako člen rady školy, pomerne mladý, 29-ročný, som bol poverený riadením gymnázia. Netušil som na ako dlho, v danej chvíli som to neriešil. Bolo to na pár mesiacov v úvode, s tým, že to bude iba do výberového konania, do ktorého sa mohol prihlásiť hocikto. Ale po istom čase ma to svojím spôsobom začalo baviť a naplňať, tak som sa aj prihlásil po pol roku do výberového konania, ktoré som úspešne absolvoval a som tu viac ako 20 rokov. Áno, tak to je skvelé, tak naozaj takáto súhra okolností je veľmi, veľmi pekná a určite aj veľmi dobrá pre nás ako pre študentov, že sme takýmto spôsobom získali vedenie školy také, aké máme. A teraz by som rád prešiel k 5. otázke a keďže vieme obaja, že číslo 5 je v živote študenta jedno z najkrajších, tak aj pre vás som si pripravil jednu veľmi peknú, ale súčasne aj veľmi žiadanú otázku zo strany divákov. A to, prečo by si uchádzači, či už na 8-ročné, 5-ročné gymnázium alebo 4-ročné, mali vybrať túto školu oproti iným gymnáziám v Prešove? Čo by ich malo motivovať ísť práve sem? No tých možností alebo tých variantov, prečo tomu je tak, je viacero. Minimálne túto otázku sme riešili na rôznych úrovniach v poslednom čase, aj vzhľadom na to, že došlo k zlučovaniu, respektíve zániku rôznych škôl. Ako náhle existuje nejaká malá škola, ktorá má pomerne málo študentov, tak táto malá škola nemôže ponúknuť, povedzme, už len semináre alebo voliteľné predmety, tak ako by si študent predstavoval. Poviem príklad. Ako náhle na niektorej nemenovanej malej škole, povedzme, končia iba jedna, respektíve dve triedy sú končiace, tak ponúknú voliteľný predmet, buď humanitne zameraný, alebo prírodovedne zameraný. Čo je oproti nám minimálne, nazvime trošičku zvláštne, nakoľko v našom prípade máme 36 voliteľných predmetov. Áno, môžeme si to dovoliť preto, lebo máme veľa študentov, tým pádom máme samozrejme aj viac financií. Lebo existuje tzv. Normatív na žiaka, na základe ktorého každá škola dostane určitý podiel finančných prostriedkov. Na základe toho podielu finančných prostriedkov dokáže škola adekvátnym spôsobom zamestnať aj určitý počet učiteľov. Čo teda tá menšia škola nemá veľmi možnosť, vzhľadom na to, že má menej žiakov, menej peňazí, menej učiteľov, samozrejme povedzme aj menej voliteľných predmetov. Čiže tých špecifík je viac. A ja som rád, že na našej škole môžeme ponúkať veci, ktoré na iných školách možno nie sú až také samozrejme. Áno, sám som bol toho svedkom, keď mi prišiel zoznam práve voliteľných predmetov do maturitného ročníka, tak ani som nevedel, čo mám skôr prečítať a čo si skôr vybrať. Naozaj to bolo skôr o tom, že
čo pre mňa by bolo lepšie, tak naozaj zamerané na žiaka. Viem, že aj naša škola bola jedna z prvých, čo založila vôbec semináre a voliteľné predmety. Ako to vlastne bolo? Najprv sme boli pilotne testovaní koncom 90. rokov. Bol to tzv. Pilotný projekt, kde sme boli na Slovensku 3 gymnázia, ktoré pilotne testovali možnosť, ako by to vyzeralo, keď si študent vyberie sám voliteľné predmety. Následne po úspešnom absolvovaní tohto pilotného programu sme zistili, že áno, má to zmysel, je to cesta, kedy študent, ktorý chce študovať na vysokej škole, povedzme právo a nemá až taký dobrý vzťah celkom k matematike, tak áno, nemusí mať po 4. končiacom ročníku matematiku, ale vyberie si viac dejepisu, viac občianskej. To znamená predmetov, ktoré bude potrebovať na práve. Osvedčil sa tento model a dokonca si dovolím povedať, aj vzhľadom na to, že mnohé vysoké školy samozrejme organizujú rôzne, nazvime to konzultačnú prípravu pred prijímacími pohovormi. Naši študenti majú ďaleko väčšiu výhodu oproti všetkým ostatným, ktorí majú povedzme len ten prírodovedný alebo humanitný výberový seminár, tak skutočne ten základ je ďaleko iný, respektíve ešte aj pointa je v tom, že keď sa už študent z našej školy dostane na vysokú školu, samozrejme som realista, beriem to tak, že je pomerne veľa vysokých škôl a drvivá väčšina študentov, ak chce sa dostane na vysokú školu, aj keď s poznámkou, že čo sa týka vysokých škôl, nie je dôležité len sa dostať na vysokú školu, ide o to, či si ten študent splnil svoj sen a dostal sa tam, kam chce sa dostať. Lebo áno, je ich veľa tých vysokých škôl, ale takisto je rozdiel pri všetkej úcte v kvalite vysokých škôl. Určite áno, určite. Čiže toto je takisto taká motivácia a možno sa vrátime aj k predchádzajúcej otázke, že prečo si vybrať našu školu. Je to široká škála možností, široká škála ponuky v rôznych oblastiach a v konečnom dôsledku je dôležité, aby študent nielen prišiel, akože sa tešil, že áno, som prijatý, ale po absolvovaní tejto školy mal určitú banku, databázu vedomostí, ktorý keď zistí, že sa dostal na vysokú školu, ktorú si povedzme vysníval, čo je super, tak vtedy ten študent zistí, že áno, som pripravený, mám základ a je rozdiel, či som to ja, ktorý sa musí učiť 2, 3, 4 hodiny, alebo môj spolužiak z inej školy, to je jedno akej, nemenovanej, ktorý zistí, že sa musí učiť všetko od začiatku a je to nekonečné učenie. Áno, určite áno, je to skvelé, že sa to takto rozloží a vôbec len ten šok prechodu z toho strednej na vysokú školu nie je až taký drsný. Teraz by som sa presunul od